denne vyprodukuje tony potravinového odpadu, ktorý sa stáva odpadom len preto, že sme ho vyhodili a je často stále jedli. Obchody a reštaurácie vyhadzujú potraviny, ktoré sú podľa obalu po záruke bez toho, aby sa zamysleli nad tým, či sa už naozaj nedajú jesť. Uhorky končia v smetiakoch, pretože nemajú správny tvar. Milióny ľudí medzi tým hladujú. Problém potravinového odpadu je ekonomický, ekologický a etický. Týka sa celého sveta vrátane Slovenska. Junk Food Café spočíva v zbere nechcených potravín od supermarketov, obchodov, reštaurácií, kaviarní, prípadne jednotlivcov. Vidí hodnotu potravín, ktoré iní považujú za nepoužiteľné, vyberá z nich tie, ktoré sú ešte jedlé a vytvára z nich chutné jedlá, ktoré predáva za priateľné ceny. Cieľom Junk Food Café nie je len plniť žalúdky, ale aj meniť zmýšľanie ľudí, ktorí sa prehnane spoliehajú na dátumy spotreby uvedené na obale a odpad považujú za tabu. Plnením prázdnych žalúdkov a vyprázdňovaním zbytočne preplnených smetiakov prispieva k boji proti plytvaniu jedlom a nezaujíma tento problém a ukazuje, že jesť odpad môže dávať dokonalý zmysel. Ahojte, ja som Lucia. Tento nápad som dostala už dávnejšie a k tomu, aby sa z neho konečne stala realita, mi môžu pomôcť vaše hlasy. Tak za mňa hlasujte. Prosím. Ďakujem.